No, do zápasu sme vstúpili oveľa lepšie a hlavne ako včera. Od začiatku sme boli vo vedení, takmer 2/3 sme v podstate stále viedli. Bohužiaľ stratili sme v druhej tretine dvojgólový skok a v tretej tretine bol super, asi o tie 2 góly lepší a zaslúžený tým pádom vyhral. No, je to dosť veľa vyložených príležitostí sme nevyužili a keď sa nedávajú góly, ťažko vyhrávať. No určite sa necítime ešte porazení a chceme sa domácom posadí o to ešte pobiť o to víťazstvo. No každopádne bude to musieť byť hlavne zlepšená hra v obrane. Dneska sme porobili veľmi veľa individuálnych chýb v obrane, takže asi v tom trošku pridať a skúsiť zlepšiť tú efektivitu, ale to ťažko nejako natrénovať, to proste musí padať, no. Zrejší zápas sme v podstate úplne ako keby vypustili prvú tretinu, ale 2/3 sme boli oveľa lepší. Vyrovnali sme, mali sme na to dokonca, aby sme si zazili ešte základné hracie čase, čo sa nám nepodarilo. Dneska sme zase naopak my viedli polku zápasu a potom v závere nás super nás potom prehral. S niektorými hráčkami sme spokojní, s niektorými samozrejme nie, ale bohužiaľ stále máme všetky góly zatiaľ strelili iba 3 strelkyne, čiže chyba, aby sa zapojili aj ďalšie strelkyne. No tak začiatok bol pre nás veľmi dobrý, dali sme prvý gól a potom vyhrávali sme, no len sme si potom pokazili koniec druhej tretiny, stav 4-4 a potom neviem, čo sa stalo, nevyužili sme šance a dopadlo to tak, ako to dopadlo. V čom bola chyba? No asi v presnosti. Neviem, proste hlava dole, nič, nepozretia, len do brankárky. No tak určite bol tento lepší, hneď sme nastúpili už v úvode v dobrom tempe oproti tomu včerajšiemu, kde sme už prehrávali 4-0. No a hralo sa v plnom tempe z jednej strany na druhú. Šanca. Tak určite budeme viac ten prechod dopredu, aby sme mali aj nejaké tie prečíslenia a tak. No a určite prihrávky, presnosť striel. Podľa mňa úplne iný ako včerajší. Zo začiatku sa nám darilo, vyhrávali sme, mali sme veľa šancí, ale mali sme nedôraz hlavne v obrane, z čoho sme dostávali lacné góly a stále tam niečo chýbalo, nebolo to ono. No tak zlepšiť hlavne prihrávky z prvej, aby to bolo presné a tým pádom vytvárať si čisté šance do prázdnej brány a musíme viac popracovať na tom. Zápas by som zhodnotil, videli sme, že to bolo typický finálový zápas, obidve družstvá hrali úplne na hranici na svojich možností. My sme zo začiatku sa nevedeli dostať do tempa, boli sme strašne moc nervózni, prvé 2/3 absolútne nám nevychádzali prihrávky, strely, dostali sme nešťastné góly po našich individuálnych chybách, bolo strašne moc vylúčení. No a do poslednej tretiny sme trochu pozmenili taktiku, zmenili sme zostavu. No a vyšlo to. Otočili sme a sme spokojní. Druhý zápas máme za sebou. Vedeme 2-0 a budeme sa snažiť čím skôr sériu ukončiť. Dneska to vyplývalo z toho včerajšku, pretože my sme sa dostali do takého tieňa. V podstate potom, ako sme rýchlo 4-0 viedli, od druhej, tretej tretiny predĺženie. Zo šťastný sme vyhrali na nájazdy a ten tieň zo včerajška nás držal dneska ešte prvé 2/3. Až v tej poslednej sa to zlomilo a otočilo. Som maximálne spokojný. Hráčky, ktoré nastúpili, hrali na hranici svojich možností. Treba poďakovať aj všetkým hráčkam, hlavne aj superovým hráčkam. Fakt, sú to zápasy hodné finále. Bol veľmi ťažký, ale svojou snahou sme sa dokázali prebojovať do vytúženého víťazstva a už nás iba jeden zápas delí od výhry, od majstra Slovenska. Dnes sme sa nedokázali prebudiť a cez tie hráčky nejak prejsť, všetko sme tlačili a silou mocou prihrávali, ale teraz sme začali viac strieľať a už to išlo. No nadviazať na tieto 2 výhry, čiže výhrou a nejak takou kolektívnou hrou, ako sme dneska ukázali aj včera.